Podmorský svet zahŕňa fascinujúce ekosystémy a rozmanité živočíchy, ktoré obývajú hlboké oceány. Na dne oceánu žijú tvory, ktoré dokážu prežiť v extrémnych podmienkach, ako sú vysoké tlaky a tma. Podmorský svet je domovom mnohých podivných a úžasných stvorení, od žiarivých medúz po špeciálne ryby. Napríklad niektoré ryby dokážu meniť farbu, aby sa skryli pred predátormi. V hlbokých oceánoch sa nachádzajú aj hydrotermálne priesaky, ktoré vytvárajú zvláštne ekosystémy, plné života, ktorý by inak neprežil. Taktiež morské korytnačky patria medzi najstaršie tvory na Zemi a ich migrácie sú fascinujúcim javom. Hlbokomorské ryby, ako sú čertotváre, sú známe svojimi zaujímavými adaptačnými vlastnosťami na lov v tme. Okrem toho podmorská archeológia odhaľuje poklady a históriu stratených lodí, ktoré sa stali súčasťou morského prostredia. Morské anemóny sú fascinujúce, pretože poskytujú prístrešie mnohým rybám, ktoré sa v ich chránených úkrytoch cítia bezpečne. Kelpové lesy a morské trávy sú rovnako dôležité pre rovnováhu ekosystému, pretože vytvárajú útočisko pre množstvo druhov morských živočíchov.